teraz prichádza náš čas, lebo najskôr indíciu a potom budeme spolu dedukovať odpovede na ich otázky, dobre? Indícia je... KZ2 plus ICC. Prosím? KZ2 plus ICC. Ty brďo. Ste si istí, že máte vzorec v poriadku? Máme. Máte dosť otázok na to, aby ste to rozlúskli, lebo samozrejme treba zistiť, čo to je, ale vy môžete oveľa jednoduchšie na to prísť. Koho si vyberiete? KZ2 plus ICC! KZ2 plus ICC! Počkaj, počkaj.